Vilma, posuň ho preč. Nechcem ho tu ani vidieť. Cítim sa hrozne. Vilma, neveríš, kým som? Už 19 rokov, sťažuje sa na silné bolesti po celom tele. Vicky si myslí, že mu zlyhávajú obličky. Môže to byť niečo vážne. Nehovoril som ti, že to nie je náš pacient. Ale ak má Fabio chorobu, tak... A čo ak nemá? Okamžite sa začneš správať profesionálne. V opačnom prípade ťa nechám odtiaľto vyraziť skôr, než stihneš znova povedať slovo Fabri. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.